Regionálne pracovisko Národnej siete rozvoja vidieka pre Prešovský kraj uskutočnilo informačný seminár s názvom Implementácia a finančné riadenie projektov v rámci opatrení OSI 3. Informačného semináru sa zúčastnilo viac ako 130 osôb, zastúpených prevažne starostami obcí, ktoré boli úspešnými žiadateľmi v tomto opatrení. Program bol rozdelený do 3 školiacich blokov, pričom prvý blok odprezentovali zástupcovia regionálneho pracoviska PPH Prešov, v rámci ktorého poskytli informácie o stave implementácie programu rozvoja vidieka na roky 2017 až 2013 a takisto priniesli informácie o aktuálnom stave uzatvárania zmluv v rámci opatrení OSI 3. Ako aj poskytli ďalšie informácie o zmluvách o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. V druhom bloku bol odprezentovaný systém finančného riadenia projektov, ktorý viedla doktorka Drímajová z Ministerstva pôdohospodárstva Slovenskej republiky. Následne v treťom bloku riaditeľ regionálneho obchodného centra Prešov Dexia banky odprezentoval možnosti bankových služieb poskytovaných pre samosprávy. Regionálne pracovisko Národnej siete rozvoja vidieka Prešov odprezentované príspevky, poznámky a návrhy spracuje a postupí na centrálne pracovisko Národnej siete rozvoja vidieka v Nitre a takisto na Ministerstvo pôdohospodárstva sekciu rozvoja vidieka. V krátkom zostrihu sú prezentované aj názory účastníkov podujatia. Na dnešnom seminári niektoré otázky mi boli zodpovedané, niektoré doposiaľ ešte neviem, ako to budem realizovať. Veľmi ma zaujalo to, čo teraz hovoria ohľadom bank, lebo tak ako každá obec máme problémy s financovaním, s financiami, takže najviac ma zaujíma tá finančná situácia, ako to budeme realizovať a tie novum, ktoré sú novum aj pre ostatných, lebo nie všetky otázky, ktoré sme mali, sme dostali odpoveď, ale na niektoré, ktoré sme ani nevedeli, že existujú, sme dostali odpoveď. Asi tak. Dozvedel som sa hlavne o financovaní týchto projektov, ktorí sú boli ako úspešný žiadateľ. Projekt rieši rekonštrukciu kultúrneho domu a v spolupráci s pracovníky direkcie banky som si vysvetlil a osvojil ich podmienky financovania, ktoré nám banka poskytuje. Ja som veľmi rada, že sa podobné stretnutia uskutočňujú a že v rámci aj národných alebo teda regionálnych antén Národnej siete rozvoja vidieka sa uskutočňujú semináre, ktoré umožňujú diskusiu medzi príjemcami podpory a medzi poskytovateľmi alebo nastavovateľmi systému a v podstate, že sa vytvára priestor na získanie spätnej väzby, ktorú nám môžu dať vlastne iba príjemcovia.